Nachádzame sa na Židovskej ulici. Fakt je to židovská? Aha. Dievčatka, čaute. Máme 7 hodín ráno. Nachádzame sa na Židovskej ulici a kráčame na Flixbus. Je december, asi setkáte, pozeráte sa na plátno a máte tak pol promile, 3/4. Neviem, koľko sme vám naliali, uvidíme. A ideme sa na 11 dní opiť na Filipíny. Tak držte nám palce. My sa najprv opiť do Salonika, teraz do Viedne, takže dajte nám čas. Ty kokot. Super. Počkaj. To smrdí, ty ľudia. Strašne. Nechutné. Ja len si to predstavujem. A to sme... Mňa naťahovalo iba z toho, že Kuba naťahol. No, to je ako keď Ženy zosynchronizujú menštruáciu, tak my si takto zosynchronizujeme, že jednému je zle. Že lepšie. nazdar. No, prišli sme do Burger Kingu a... Presne, jak sme chceli, jednu vec sme si želali, nech sa stane na letisku a to je toto. Kto vie. Vyslovene som celý čas v Londýne zháňal čiapočky, Burger King a nikde ich nemali. Prišli sme do Viedne a tu ich majú, takže toľko k tomu. Neviete, pri kom sedím? Ja mám 25A. Ja mám 1488. Počúvaj, Ernest. Vysvetli, ak si sa tu ocitol vôbec s nami, lebo pre kontext. Pre kontext, hej. No, strašne bolo teplo na Grejpe, tak som si sadol do takého plzeňstánku a rachal som tam piva asi od 12. A tak zhruba o 3. som stretol takých fajn chalanov, Make Balkan Great Again. Tak sme si začali zdieľať príbehy z cestovania. Ja som im porozprával, oni mi porozprávali. A potom sme sa úplne random asi 8 hodín na to stretli na pare. Potom sme dali ešte jedno pivo. Tak mi povedali, že letia do Manily. A ja, že hej, kedy? No, a tak som si ozratý na Grejpe kúpil lístok si do Manily. Here I am. Aďa sa teší na dovolenku extrémne, ty kokos. Radko, ty si toho veľa nepovedal zatiaľ. Rado Cinky Cinko. Alias Cinky. Rado bude kričať z 25-ačka. Ty sa hlavne správaj na Filipínach, lebo tam za drogy rovno strieľajú na ulici. Tam... To máš sa reťaz Filipianu tu z prvého svätého príjmania. To je z bar mitzva. Ideme z top 3 najhorších leteckých spoločností na svete. Štvrtové. Letíme normálne, jak je Fly Emirates, tým ideme, ale iba v podpalubí. V podpalubí je Scoot. Tam, kde vozia kone, keď ich prevážajú ty kokot medzi zoologickými záhradami. My nejdeme normálne cez gate, ale nás vezú proste tým traktorom a nahadzujú nás ty kokot jak kufre dnuka. To je nič? 11 hodín je úplne, že nič. 28 rokov a to oproti 11 hodinám je... Keď si bol, že nemluvňa, tak je to kurejský veľa. Takže 6% života, čo stavíš v tomto lete. Ukazujú, že v Gaze, že sa nič nestalo. Nie, tam sa nič nestalo a ja nemám na to ešte názor vyformovaný stále. Ja nemám proste... Ešte dostatočne som v tej problematike zorientovaný, neviem, čo sa mám myslieť o tom a... Tak proste... That nigga bitch out the
Rado si nastavil na Outlook automatickú odpoveď na maily, že zedol si. 7 eur za fľašu vody. Počkaj. Ale. Mister, no glass. No glass, to je plastik. Is a plastic. No steal from lounge, Is a okay? plastic wine. Mister, put back. Pičo, bože môj. Mister, put Chvíľu back. nevieš byť normálny. Piče, mi krka zišla, čo ti jebe? Mám tu spraviť scénu. Prdí ako kosatka, Mišo. Mišo, prdí ako kosatka. To je Mišová fotka? Hej. Aha, Michal Čech. Prisahám pre skupinu. Ja to teraz, počkaj, to muselo byť. Aha, ja som nebol na mobile iba. To je jedno, či si bol na mobile. No Tak Adam, kamarát, to ale nebude pozor. fotka spred 4 dní, nie? No a čo, nemáš to byť screenshot, čo si tu už jeb? Nemôže to byť screenshot, Aťko. Nemôže to byť screenshot, lebo už sa screenshoty nedajú robiť. Takže keď chceš, aby som ti zlomil nos, tak si ho kľudne. Vráť mi. What about you? Jordan. We've been there actually. Dajte mu korunku. Ja že by som mu dal peniaze. Dajte mu peniaze niekde, tak dajte 10. So our flight was cancelled actually on our way back, so we had Poraziť cesnak voňavkou. take through Israel, through Jordan to Israel. Ernest je z toho pohoršený, že mu nemám dávať dlhé staré. No veď nedávaj pre Boha. Ja som vyslovene, že chcel, že nech to iba podrží a potom... Pasipoti. To bolo v Keni, keď som išiel minulý rok do Kene. Ja som myslel, že oni tak iba rozprávajú, že pasipoti. Ale normálne bolo, že passport a hneď pod tým bolo po svahilsky napísané, že pasipoti. Bolo všetko pasipoti. Pasipoti. Som priložil pás a mi napísalo, že som vylúčený z hazardných hier, že ma to nepustí. Nemali práva. Nemali by mať. Prečo? Kto? Nevyzerali dobre. Tatko, ten rozdiel medzi nemajú a nemali by mať, to je ešte jediné, čo tu drží štátne zriadenie pokope. No nechce opustiť aj. Detekovalo moslima. Černosti sú fajn, len sa nedajú nikde kúpiť. Toto nemuselo byť vôbec. Tam je také nastavenie. Dá to ísť? No. Letíme do Singapuru, ako už bolo spomínané, niečím, čo je hádam ešte horšie ako Ryanair. 11 hodín. I don't wanna die, I wanna set the record straight. I gotta stay alive for my fucking soulmate. You can never understand, it can never be the same. I never wanna change for you, for me. It's all I've ever known. I tell you, that's the fucking story. Pozri, kde má dieťa, ty kokot. Normálne by som sa zľakol. Ja si viem predstaviť, že by som sa tak vypil. Čo kúka? A ja si viem predstaviť, že by som sa tak vypil, že sedím proste v krčme a zrazu začnem panikariť, kde mám dieťa, lebo je ticho proste a bolo by na mojom chrbte celý čas. To sa usmialo na mňa. To bude mať smolu ako 2 týždne teraz. Práve prišiel za nami chlapec, že sú tie čiapky dobre. You can say hi. G'day from Australia. How you all doing? What country are you guys from? Slovakia. Slovakia. Oh wow, that's awesome. Central Europe. Yeah, I didn't get a chance to go there. That's I've only been to Prague, Hungary, Austria maybe? Austria for 16 hours. Don't go to Slovakia. Yeah, check out. Yeah. Okay, see you. See you. Dobre, dávame si s Radkom challenge, že koľko bude trvať, kým nás vyhodia z lietadla. Ja si typujem, že Budapešť. Budapešť? Že vraj Budapešti budeme núdzovo pristávať, no. Že maďarskí policajti, keď ma vyťahujú odtiaľ, to by som to bral. Alebo tieto dievčatá, keby ma vyťahujú. Alebo mi nadávajú, alebo tak. Keby mi nadával, alebo skáče mi v lodičkách po vajciach. To by som radšej priletme. All I've ever known is baby, don't ignore me. All I've ever known, never wanna change, but you're still there, laying down, bend it over, break it down, back it up. I just got you a flight, a couple that don't gas me up. And now you think the word is in your hands, you're acting up. Yeah, my bitch is bad as fuck, and I got you mad as fuck. Mikinu som ti doniesol. Nechcem ja. Mikinu som ti doniesol. Nechcem, není mi zima. Iba tak. Není mi Na jazyk. Nechcem Nie. byť. Ty si pekne chudá. My máme dobrú party vpredu. Ja nechcem. Držkaj sa, s Čechmi máme. Papa. Všetko dobré.
jedlo, Radko. Radko. Máš jedlo. Máš jedlo. Máš. Čau. Sorry, yeah, sorry. He's also pilot. He also flies sometimes. You know what Špeliak is? What is Špeliak? For two person. Nie, zgadzam sa, vyliete, ja. A ja sa to trochu. Tak to musíš. Ja čo mne hovoríš, že ja som to vymyslel. Čo mne hovoríš, ja som to vymyslel. Ja som povedal, že tieto sedačky sú voľné. A Aďo povedal, no lebo to stojí 45 eur. Čo to mení na tom, kurva, že sú voľné? No ty si tým implikoval, že sú voľné. Nie, to si ty povedal, že sú voľné. Ty si implikoval niečo. Dobre, čo to mení na tom, že sú voľné? Čo to mení? Čo to mení na tom, ale čo to mení na tom, že sú voľné? Čo mení na čom? Sú voľné? Sú voľné a stojí 45 eur. Áno. No. Ak si Ale ty ty chcel si na mňa skončiť, vybehol? Pičo, ak si ty chcel skončiť tam, že to ostáva pri tom, že sú voľné, tak sme mali obidvaja pravdu. Ak si chcel Áno, pokračovať, ale ja poviem, že sú kto voľné. si z vás prdol? Ja. Rado. Ja som si, ale pravím, že sú voľné a on na mňa vyhal. A stoja 45 eur. A čo? Sú voľné? Sú. Vybel som na teba. Hej, vyslovene. Pripomenul si to niekto. Keď sme boli včera u mňa, tak sa hádali možno, že 8-9 minút isto. Sa hádali o nejakých takisto miestach, že či kto bude pri sebe sedieť a ak by sa kúpilo miesto, tak opitý som, nejdem to hovoriť. No lebo ja nemôžem zostať, vieš. Čo nemôžeš? Ja aj chápem. Vieš, odrízneš. Nemôžem so strojčekom, tak som odrízol. Dobre, prileteli sme do Singapuru a akože z čoho som v piči sú, že majú všade koberce normálne, že celé letisko je pokryté, že kobercami. Ja viem oceniť pekný koberec. No, A z toho som akože v piči, no. Miško klasický, nesklamal, proste 3 roky všade jazdíme a on normálne, že 70% z našich ciest, on má telefon pri uchu a posiela hlasovky. Ty ríšavý kokot. Nechcel som nadávať, ospravedlňujem sa, sme sa bavili, že mohli by sme menej nadávať v týchto oných. Radko napríklad je mrzutý jak Ješko. Tu nám máme ešte ďalšieho spolucestujúceho brácho, zabudol som, jak sa voláš. Lukáš, kámo. Lukáš, jasné. Toto je chalan, s ktorým sa Aďko stretol Sme na... pili pivo spolu, keď som prerušil svoj 40-dňový sober strike, tak sme pili pivo spolu na nábreží Dunaja a chcel som nejaké rady, lebo vravel, že bol na Filipínach, tak som chcel nejaké rady a tips and tricks. Vraví, že a kedy letíte? Že 9. septembra. Aj, že to idem do Singapuru akurát. Že hej, my ideme cez Singapuru, no tak sme sa smiali, že rovnaký. Sme sa vychytali, no a on chudák musel počúvať vlastne s frajerkou celú cestu Míša. Ja som si dal Airpody a A nemám horšie, hej, ja som videl. Ahojte. No, bude o 250, bude vidieť. No, Ľudek, Ľudek. Pozdrav, Ľudku. Ja sa to slážno. S vámi sme to, viď? Pozri, aha. Potrebujeme mít to SG To asi Hopa, došla baterka. Ty si dobre stratený, ty si viac 5 stratený. ráno je zrazu, teraz bolo 10, teraz bolo 10 ráno, už je Zrazu je 5 ráno, zrazu. To sa tam deje pravidelne. Koko, to je nadšenie. O 5 ráno ideme hľadať kebab do centra na Singapuru. Hladný som jak piču si ináč. Vyslovene, ale... Hej. Štvorité meso a nech sa to utopí v dresingu, ty koko. Som sa najedol. Dal by som si aj kožu z nohy, lebo som už vytupený. No, všetci sme hladní, akože bomby. Sme. No, tak vyslovene, že keby náhodou... Nájdem nábehu... Rado je non-stop mrzutý, jak ešte sa neusmeje, no. Čakáme na taxikové, ktoré volá... Sme vyšli vyskúšať a nás otočilo na pätie.
subtropické parkovacie podnebie. Subtropické je ešte slabé slovo, toto bolo normálne podľa mňa, keď ideš ťažiť urán, ty kokot. Že kilometr pod zem. tak také. Miško si skoro zabudol na letisku Pasipoty. A peniaze a všetko a zachránil ma dobrý pán taxikár, ktorý nás vezie a ukázal, že tam je nejaká taška a to bola moja taška. Koko, to sú najhoršie zábery do travel filmu, aké kedy kto natočoval, aké to je rozmazané, aké to je unavené, špatné, roztrasené. Za toto platíte, ty koko, to je normálne. Bože, tiež dojebať si Vianoce. Ale som rád, že? Zavanul, teraz žúbka zavanul. Som zvedavý, jak to chcú dostať na vodu, toto odtiaľ. Jak to oni potom na tú vodu dajú? Čo s lanami, tú loď? Alebo ten čln? Čo vravíš? Že jak to dajú na vodu potom? Ja hento. To je vzducholoď. Ja. To vzlietne. To nedá Vzduchom. na- Vzducholoď, áno. Na takom obchodnom centre, veľkom pri tej lodi prijebanej. Neviem si umyť zuby, asi vymeniť slipy. A vôbec neviem, že čo sa ide diať ďalej, absolútne nemáme nič naplánované. Singapur! Singapur! Prosím vás. Dobre, idem rovno? Ty sa on modli, aby to nebol ten z kohutích aren, že ťa jebne do nohy. Ale na tohto by som si stavil ináč, ten vyzerá akože... Singapur! Tu je napísané, že tu prebiehajú... čo sú oters, ty kokos, kuny? Aha, čo je? Dík. Naháňa ťa prepelica. Takto tu majú, že v basách, že musia chodiť bosí a že nie, že po špičkách, ale normálne, že ako že po prstoch, keby. Ty kokos, no. Pekne. By som si ľahol, ale... Čo? Na pivo? Jaj? Ty kokos. Radová mama. A radovo oco. Boli vodilo na lakarku. Koľko môže vážiť henta najväčšia kuba? Tá biela? Tam hore. Hentá? Ty kokos, to čo je za... Určite 40. Megaloman, to má minimálne 22 kg určite. Ačko povedal 15, Miško 40. To má ďaleko viac ako 50 kg, čo si však. No jasné. Ačko jediný chytal. Aďo, veď ale pozeraj, že aké to je veľké. To má cez 2 metre tá ryba. Čo má? Niečo mi chce povedať táto. Fúr hovorí to isté táto. Dá. Aj viac ti dá. Bože, toto je presne, keď nespíš niekoľko desiatok hodín. Do toho piješ. Čo? Spal si. Ale to bol taký spánok. Chce iba vyznieť. Vyznieť je za kými. Podľa toho, kto sa pýta. My sa bavili s Radom, že čo ide za tou hlavou, ty koko, že jeden elektrický výboj za minútu a iba voda. Alebo ja neviem, že Rado dobre poznamenal, že keď sa po opici zobudíš, že nič, iba jeden inštinkt, iba voda. Takto Miro pozerá na predavačku v obchode. Mala by povedať, že kartou ide platiť. Mirko, čau, môj, čau. Som bol v Nemecku pred 2 týždňami v Mníchove, v BMW múzeu. Boli tam 2 Češi a všetci museli vedieť, že tam sú. Bolo, ty vole, čum na to vole, tohle jezdí dodnes. To si stavím, Honzo, to jezdí dodnes, ty vole, to auto. Toto tiež Čech isto. Češi, kabát si pušte. Ide do roboty, on rezance robiť. Musí vedieť, že ste z Liberce, ty vole. Za 4 hodiny nám to letí na Filipíny a máme plné kecky tohto pekného mesta. Ideme dať jeden trh a ideme do piče. A zás mám mokrý kár. Ale ty máš hamblík, jo. Takže toto sa tu deje.
Rozumiem, ty väčší vyzrel. Tak zošúchané stihnania proste a toto je realita. Proste 20-hodinového cestovania, nehamím sa za to absolútne. Zošúchané vnútorné stehna, vyšiel som do Kremlu. To asi očakával. Keby teda akože niekto otvorí. A toto spadá, tak ako... Ja sedím na záchode a ty si tam... Toto nie je proste fakt. Som nikdy nepočul inak to a vyzeráš nejaké, že multi. To je také vedečko vlastne ľudské. VD40 akurát na rinčka. Teraz proste po tomto, čo tu predvádzame, na jednom záchode sa vrátime ako keby nič, nejdeme si dať. Ale si neumiem ruky a budem to tak jesť. S tým sudokarom pooblizuješ predtým, než bude padať wafľa z ruky stále, že nebudem vyšmykávať wafľa. Čo ti jebe? Ty nám nedáš pokoj, ty kokos. Haldo zle. Budeš si sa najesť? Iba sme boli pozrieť, by sme tam zúfali, unavení, ideme si pospať, asi kúgaj tu. No, nám povedali, že nás o 4 hodiny skôr check-inu, takže ideme sa najesť a ideme na hotel. A idete na ten trh jesť? Hej. Nie to piere sú tam, pozor. A brány. Dá sa platiť kartou? Ale jeden typek si umýval ruky do voku, do panvice s mydlom. Ak máte radi bublinky, tak... Šťastný led a užite si. Čaute. Ešte raz vás uvidím. Zabijem! Tento typek, že sa postavil a išiel za nami na ulicu a zakýval na mňa a ukázal, že je tu. Tak lebo vieš, pre neho čím skôr ťa nabere, tým skôr ťa vyhodí, tým skôr môže ísť po ďalších a zarobiť peniaze. To není kvôli tomu, že on je napomocný, ale že potrebuje ťa čím skôr odviesť. A vraj ja dojebem všetko. No veď ja hovorím ale realitu, aká A je. v Afrike napríklad tam ti potvrdia a neprídu ani. To zase minulý rok, keď som bol v Afrike, tak som si zavolal Boltíka a videl som ho na mapke, že stojí na mojej ulici 200 metrov odo mňa. Kokot mi potvrdil jazdu, stál tam, tak si viem, že tak idem za ním, že uvidíme, že čo pulapne za výhovorku na mňa. Vyložené nohy na palubnej doske a hral Candy Crush. A mu hovorím, že zoberieš ma, že potvrdil si mi jazdu. A on tak na mňa kúkol, že no, a zavrel okno. Zrušil jazdu. Oni takto fungujú, oni ti ani nezrušia jazdu. No, ja som sa bavil, Uberisti, tak tí mali lepšie peniaze. Ako prezident. A bol ťac. Kenský. No, jeho dcera mala V konci Rolexy, tlačí keď peniaze, sme boli takže... Jeho dcera mala kár, že vraj. Slany. Rolexy mala. Sa nedá sa. Ja. Normálne, jeho dcera je jak fish market. Pardon, to som nechcel povedať, to tam nedávaj. Očože to tam nedám. Ale kľudne porozprávaš. Toto hrala v Parazitovi. No fakt, ti hovorím. Akože ten film? Čo to No, je? si videl, ne? Parazit. Akože pandémia? Čo? Tak ja neviem, čo je... Hráme meno mesto zvieravec na politiku. 2TP, pandémia parazit. Nie, určite tak, jak je. Ja aj tak ideme byť potichu ako Ernest. Ja ako letecký fanatik oznamujem, že toto je druhé najväčšie letisko v Ázii a 7. najväčšie na svete, čo je zaujímavé. To je najkrajšie, lebo je tu vodopád proste zo strechy, tak v strede letiska a je tu na proste všade zeleň, palmy, všetky druhy rastlín, ktoré existujú. Čo si viete predstaviť. Prosím? A my? Čo my? My tu sme prečo? Ideme na Filipíny. A živočíšne uhlie. Zas proste niekomu sa musí niečo, tak je to kúvať. Jedeme sa... Rovno nedodrcal som sa. Sme dal polagolové kvapky. Čo? No? Pi. To je dobrý hnus. No to ti vytráva. Tak to je dobrý hnus, kamarát, fakt ti pomôže. Čo je kolagol? Kolagolové voda z radiátora, ty kokos. Normálne. Kvapky sú... To je taká... Jaj. Nič, jebeme sa hodinu už po letisku, nevieme nájsť ten vodopád skurvený a Kubo si sadne len tak v strede random na koberec. Dobre, ti. Čomu nerozumieš?
Ja, že išiel nejaký černok, tu nás skúšal si vankušiky a pýta sa ho predávať, že you wanna try? On, India. A odkračal do piče. Keď sa ťa na hajzli spýtajú, že keď si budeš kľúčik pýta na budúce v kaviarni, že či ideš na malú alebo na veľkú a ty budeš iba India. Slovakia. Bola u doktorky čajka a niečo mala asi s uchom. A sa jej pýta tá doktorka, že which ear? A ona, 2002. Silné, celkom. Miškovi zobrali akurát na... Sudokrem na riť, No, ale ty si mu nepovedal, že to máš na zadok. Ja som mu povedal, že it's the most important one. On mal 125 a nie 100. Takže No, tak mu 25 už sme odobrali, podľa mňa bývajú dneska. No už tam nebolo toľko. Není si to premerá kokot a nech mi ho vráti, lebo ja mám tak rozjebanú riť, že... Jak si to premerá kokot. Za sudokrem som... To ti on dal? Fakt? To zobral nejakému malému decku a teraz... Vážne. To má možno 110 čokolády a naskačú na ňo na druhej kontrole. A ako zareagoval security, keď mi Mišo povedal, že to má mať? India. Brother, India je dobrá, ale no. Ja som to dojebal, lebo ja som sa však ním natrel, však je to v konec koncov na videu, ale majú tie bidety také, vieš, na záchode, že si vystrikáš riť, vyumývaš, tak som si ho celý splachol a teraz som back to square one. Miško, daj mi kúsny, prosím ťa, ja som na sladký dosť. Ktoré ucho, Mišo? 2002? Fú, jak si to kúpil do mňa. Otoč. Pani vybrali, teraz neviem, či si to videl, ale pani vybrali za parfum, ktorý má viac ako 100 ml a očko dali Mišov sudokrem. On len posúva tie veci. Teraz čakaj. Chápeš, že ty si dostal niečo, čo... Ona na 100 ml mňavku aj dal ten krém. Normálne, čo končíme do matika. Ale ty si priebaný, Mišo, poďme sa vyspať, poďme sa vyspať. Ja som nespal 20. To bola sranda, to bola sranda. Tak pobavilo, ty kokot. Aj, tu máme tú haraburdu. Mišo, nebuď ty kokot mrznutý ješko do piče. Nie som mrzutý, Ježku, len som tu na security. Ja jebem. Nie, veď, jak paviani sa nemôžem smiať. Keby to... Sadnem si ja. Prajem Radkovi, že v živote sa mi nestalo, že sa mi distortol takto čas v lietadle, to sme leteli iba 4 hodiny. Hovor, lebo to polka nebude veľké. To mňa absolútne netrápi, že to asi nedával pozor, ty kokot. 16:43 čas, ja som mal 17:43 a henta, čo sedela vedľa, mala 18:01. Tak sme zisťovali, že koľko je No nie, ale ja som myslel, že máme byť ešte 2 hodiny. mať všetci aspoň na minúty rovnaký, ne? Hej, neviem, čo ona mala. Čo ona má, ty kokot? Atomové hodiny, čo? No nie, 9.9. je 2025, ja som dneska čítal to na Instagrame 2 plus 2 plus 5 je tiež 9. Čiže máš 3 deviatky, sa otvárajú brány, portály. Dobre. Mišo si kúpil dieťa na palube. Si unavený? Nie, len trepeš hovna. Ešte furt ťa to neprešlo, táto nálada je vnúta. Prešlo, len musíš furt niečo trepať proste o hovnách, potratoch, deťoch. Proste nemôžeš A nemôžem hovoriť že o deťoch proste. niekedy vymyslieť niečo. Dobrý, Ideme na pivo a 30 hodín dozadu sme nastúpili do Flixbusu. Ideme si dať 30 pil za každú hodinu. Za menej ako 24 hodín sme znova na tomto letusku a ideme preč odtiaľ. Ja som bol za 30 hodín v 3 salonikoch. chalani šli piva kúpiť od Smedu. Kokos inak, akože taký som hladný, že si dám jedno pivo a sayonara. Ale to Vy budete tu na dvaja, hej? Neviem, ako... Možno, má len ty chrápeš, ty skurvisyn. Kto? Ty? To tebe jebe. On mi povie, že nechrápe. No triezvy nechrápem, že tebe jebe. A ideš byť triezvy dneska? No. Padla ako Tak akože proste tak. Padla ako sanaka. Idem byť triezvy? No, čo sa Radko, môžem? Radko, môžem? Aťko, poď. Miško som. Za debata, dvaja. Ešte sa moc nepoznám. Dvaja retardi, ty kokos.
Počkaj. Veď, čo počkaj, ty kokot? Smrad je tu dobrý, ty kokos, z tejto izby, jak v opičiarni. Ty kokos, no. Solidne celkom. Taký dopríjem na výhľad, by som povedal. Súrne sme sa potrebovali ísť nájsť predtým, než pôjdeme na pivo a Ernest zastavil chlap, že come to our place. A Ernest sa pýta, že well, we need to eat. A on že well, we got food. A Ernest sa pýta, well, you guys a restaurant or like a strip bar? Lebo sme boli presne na takej ulici, kde sú samé strip bary. A on že well, we are a restaurant, we are a strip bar. A Bol tam nejaký, že beef plate, ale neviem, či tam bola vôbec cena, čo tak chcel. Keď si objednal, tak ťa odvedú za ruku do salónu, dosadu za zavesy a Dostaneš beef, ale z gači. Vyslovene uši jazvečíka by si dostal, ty kokot. to je sahybol sa. To sa nevychádza absolútne. Ja to nepoviem. Ale rád to poviem. Čo robia tam Manile, ty kokot v reštaurácii? Som zvedavý, či toto dáš do filmu a jak sa bude hambiť ten chudák. Dám, lebo som predtým povedal, že Radko to povie. Takže vyslovene len preto, aby som ja pravdu. Točím. Netočíš, nebliká to. Ideme na midžetie zápasy v boxe. That I must, I don't have any armpits. She wanted to talk, who was in charge of this golf shit. I said, howdy do, how are you? I'm the sergeant. And who I are isn't really important. My heart is as dark as that window with carton. So hop in with your friends, gal, and I'll unpark it. And I'll do donuts until the fat one is car sick. It's young, and I don't really think y'all cool. So give yourself a hand. No, give yourself a hand. Better pose for that camera. You better pose where you better pose. And this your life, nigga, I suppose. For the lights and the camera and the action. And now your face is melting from the flash and the big old lights. Nigga, you asked for this life. Ja som mal stavené. Ja som chcel ísť do ringu sa byť, starý. Nič, však sme na takej ulici, kde vidíš, ako to je. Vidíš, ako to je. Áno, vidím, jasne. Čo má paralýze? What is it, man? Hey, sir. Yeah, sure. Hit him. Hey, no, don't hit me. Punch him with it. Ja zastavila nás nejaká táto, že... Zastavila nás, že we wanna go to your hotel, Triboli. We wanna go to your hotel, we got ID, we wanna go with you, everything. A Mišo, že... Ja som nestihol ani odpovedať a Mišo, že you wanna go to our hotel, you wanna go watch Hory My Oči? Ale vieš, ale to bylo v pohode, vieš, a oni, že... What? A Mišo, že Hory My Oči. Oh, I don't understand him. Hory My Oči. Oh, I'm afraid of him. Akože, akurát, že ona nepovedala, že I don't understand him, a ona povedala, že I don't understand him. I don't understand. O 7:00 sme si išli ľahnúť. Pretože som doposiaľ nespal ani hodinu, tak som sa tešil, že máme pekné ubytko, že sa vyspím. Išli sme sa večer najesť, dať si jedno pivo a je 9 ráno. Nespal ešte nikto, balíme sa a ideme do slavu. Takže keď ešte chceli slam tour, tak mohol ho spraviť teraz 2 hodiny proste. No ja sprievodca mnou teraz by bol, že slam tour. Ty hrozne vyzeráš. Nie, horšie sa cítim. Fakt, že určite sa cítim horšie, ako vyzerá. Videl som sa v zrkadle a fakt, že fešak na to, čo sa deje. OK, že... OK, Mikina tu chce ostať. V poriadku. Nachádzame sa v centre Manily, v nejakej pičovine. Jak toto tu vyzerá.
Nechcem ani šaškovať s kamerou veľa, ale takto to tu vyzerá. Väčšina z nás nespala. Dievčatka, čaute. Nie, že väčšina z nás nespala. V podstate áno. Je to zaujímavé, pretože Miško ešte hodinu dozadu rozprával o tom, jak on si nedať pivo do potravín a že je úplne všetko v poriadku. A že sa čuduje, že nespal rovnako ako ja, že sme ešte nespali ani hodinu, ale že to proste dáva a že keď si dá to pivo v potravinách, tak je úplne v pohode, len teraz neviem, že keď sa na neho pozriem. Mi to trošku príde, že či aj neojebával kúsok. Kúsok? Ale... Či si to ten Mišo nevymyslel? Mišo! Či si práve každý hľadal som. Vyjadrime sa, keď vytriezvem, tak sa vyjadrime, čo sa nám stalo Radko včera večer. S tými pásmi. Nie, keď vytriezvem. Ale asi to nebude ani zverejnené podľa mňa. Asi bude. No počkaj, tak ale či sa ideme baviť o mojom pase, alebo... Špina, chudoba, smrad. Počkaj, ale toto ešte není to ešte není Slam Tour. 2 months, there was a big fire. So some of them live here, they make shelter. Ťažké sa vám ako počuť. So you see all the... Boli sme za čermenkou celej organizácie a proste akože takou teda drží celé keto. 30 000 ľudí má pod sebou. Drží keto po palcu. Kúkaj na mňa, aký som. Počuj, a ty si to nevidel, odchádzame a Ernie sa jej poklonil so spojenými rukami ako v Japonsku. Tak to iba, že... A vravím to Kubovi túto story a Kubo iba, že arigato. A tam ho počul. Ona, že yes, arigato, yes. Bude sme záčkových kokotov proste. Ja som... Prišli sme vykydaní. Hrozný vzduch je tu. Strašne to niečo bude jedlo, ty kokos. Fotiť sa ideme. Arigato. Praví, že po piči Slam Tour, že kilo na osobu, že fakt to bude stať za to, ty koko, iba sa fotíme zatiaľ všade. Neliatý trojdňový. Sleep sometime, but we didn't. Tired. And we drink, and we've been in the city, and... Som sa zaručil za Miška, že bude v pohode, boha není. Pozri sa na neho, čo rozpráva. Boha není. Japa. Akože úprimne, nech si hovorí, kto chce, čo chce. Nech zarába koľko chce, kto chce. Ak žiješ na Slovensku, tak žiješ Nežijeme dobrý život. Dobrý a pohodlný. Jede! Ty kokos! Čaute, decka, čaute, čau, servus. Maria Ronaldo. Toto je Tesla, Tekex môj tým a ty môžeš iba pozerať, nič neurobiť. Keby sa dal natočiť smrad, však si domyslí, ty kokos, však to je neuveriteľné. To je ako vtedy nahmatá mi tep. Ja som odpovedel na otázku, kto tu robí rap. A nikdy nepodceňuj týchto chlapcov zo Žiliny. Nemil si na s tými, ktorí majú logo, že sú iní. Siri, tak odpovedz, kto je tu rapper. Siri mi odpoveda. Najväčší paradox je, že včera ma okradli pred hotelom od telefóna o pas. Dva tabaky som si dal akurát. Keď sme vyšli do ulice. Ešte sme to nerozoberali, ešte to len poviem. Okej, tak bude story. Duplexe na stračky DJ ma sere. Jak som sa ocitol v takejto diere. Bankomat pri bare, cením ten touch. 15 000 piči nemáte zač. Pseudo kokain, pseudo sushi. Václavák reprezent, srdce mi buší. A jeden základ používa plus minus 5 rodín. Mám toxic funk. Odchádzam na sever, do svojej koje. Albanský taxikár 1000 do Troje. O 5 ráno ma zasiahla vlna. Za 6 hodín odlietam taxík do Brna. Balím sa štýle, že kreditky pas. Zvyšok si nakúpim, jak bude čas. Dvojitá vodka, taxík do Viedne. Budím sa v Bangkoku, hlava mi je. Som šikovný chlapec, čo rýchlo sa učí. Vo firemnom lambe máme. Nič asi horšie som nevidel v živote. Hrozné. Uprostred manily zradený v kente. Žerú tu mačky, radšej som na diete. Trojitý život plus TKX crew. A popri tom zvládam byť ešte aj Drew. Mám koženú bundu a 1000 chopper. Tam normálne proste spí čajka
a tam akože prejdeš a tam máš proste izbu. To je hrozné. Chalani sa už rozplakali, Rado ten tiež si poplakal. Kubo, ten tiež, no vlastne všetci okrem mňa. Backpack. Pagpag. Pagpag is all leftover food from other people, Uh-huh. the restaurant. I see. Buy it and that's the way how they buy it. That's the way how they buy their needs here. Okay. Cheaper. Okay. So that their 300 is enough in whole day for buying food. Yeah. Okay, so one order 30 pesos. Sometime one family can eat. Yeah, that I was telling him. Yeah. That is like for 3 So persons. every time she cook a lot and in the afternoon it's all sold. Many residents came here to buy their food. How do you call her? Pagpag Queen. Yeah. So many Pagpag. bloggers came. She's famous Okay, dáme in love. YouTube. Yeah, spýtaj sa, či môžeš na. Can I donate something? Maybe you buy something and No, we buy let a you vy rent. ho to, no, Yeah. áno, to je, že kúp to a dáme to deťom, hej. Ale idú na meno, nenápadne ma teraz. Ale kamoška, to je hrozné. Je to crazy, čo ti jebe, je to crazy. Kain ka kaya. Finding reason to defend all of your violent 11 nights. siblings. Oh, they don't have. Ay, 12. Oh, coming 12. Okay, so is there anything more we can do for them? Every every time if we have guests, they always ask them buying them food Yes. because they don't eat breakfast yet. Yeah, but is there any possibility to build some kind of, infrastructure, to build a better kitchen, to have a better supplies or something like that? Maybe the mother you can help with. Okay, how much you need for that? Maybe we can buy some food and give to her mother. Som dal proste obrízené, obžúvané kosti, chápeš proste? Teraz, keď to není vypražené, tak to vidno. Jediné, čo ona na tom spraví, je, že tomu dá akože vrstvu oleja. A čo to je proste nutrične, ty kokočo? Objedené Tady to sú obkosané kosti. Objedené kosti, ktoré proste vypražajú znova. She still got weed from the nursery. To je hnus. Maybe later you'll do the Gave me some water and thirst. Gave all the best in the verse. Showed me my first bit of mercy. Na hlavnej ulici sa plače. Bravo, akože... Wrong that they don't know the difference. And good for her, now is a bad anniversary. She want the alley. Ja zobral oče tiebe. Je to smutné, akože je to veľmi smutné. Don't you grow up in a hurry. Your mama be worried, oh, it was all part of the story. Even the scary nights, thank you for all of the glory. You will be remembered, oh, thank you to all of the heroes of the night. They gotta repaint the colors. The lie is wearing off, reality is upon us. Ja... Cold Yes. is dripping off. Yummy. Which one? This. This? Yeah. Ja piču mi je to, ale aj včera som bol veci, ktorý bol na každom. Eternally we are
som chcel vedieť, ako spraviť daňové priznanie. To som si pozrel. Pobijú sa za chvíľu, podľa mňa. Pobijú sa, normálne sa pobijú. Daj, máme. Ten kokot. Dobre, Fajron. Dal som jej dievčatka. Hej, veď ideme, Jonu. Show it on a camera. Dievčatka, čaute. Asi zatiaľ najhoršia vec, čo som videl. To tak zmení pohľad na to, ako sa máme. Ja, keď som bol minulý rok v tej Afrike, tak nad tým potom rozmýšľal, že tí ľudia vlastne nič nemajú a že snažia proste nejakým spôsobom prežiť, vyžiť. Ale tu je to, neviem, proste 5-krát horšie, fakt. Jednak aj ten bordel, čo tu je, všade, smrad, hnijúce odpadky, ty kokot, to je najhoršie, čo som videl. Fakt, akože nemám slov. Neviem, že či to bude počuť, asi to aj nebudem počuť, ale však ideme z toho slánku teraz. A myslím si, že môžem povedať za každého z nás, čo sme tam boli. To bol jeden z najsilnejších zážitkov, čo sme mali, lebo rozrehval som sa tam minimálne 4-krát. Dorazili sme na letisko a idem Miška natočiť, čím si prechádza tento človek. Jedným slovom. Prosím? Sa stalo, že sme vo Viedni. Nie sme, vo Viedni. Už sme boli, teraz sme inde, no. Máme sa zle. Vyslovene niektorí nespali ani hodinu, ja som s Kubom mal hodinu, ale myslím sa Radko, že ani on nebol v posteli. Celkovo posledných 30 hodín. Miško je taký, aký je. Manila nás vcúsla. Strašne nám tam napachli veci na tom slamtúre. Strašne. Ja som vyhodil tričko do koša na letisku tu nájsť. Tu som Maťkovi hovoril, že sa tu za deň a pol stalo toľko, čo iní ľudia nezažijú za 12 dní na dovolenke alebo za mesiac. Takže aj veľa dobrého, aj veľa zlého sa stalo. Jeden ladyboy zahodil môj pás do trávnika, tak som utekal a Aďo ho ten som naháňal. zdrapil ja, alebo jemu. To dáme večer na onom Hej, to bude Storytel. Storytel. Mám aj video ináč, tam nastrhneme k tomu, ja som to chodil s mobilom, som to točil, idem si to pustiť. Plán je taký, že ideme sa prespať teraz, že prídeme na ubytko, zložíme veci, dáme sa sprchu a ideme spinkať. Taký plán bol aj včera, podľa mňa, že sa tam No, a že budeme pozrieť po okolí, nie, že aké to tam je. Takže môžeme to ísť pozrieť aj tu, aké to tam je. Bez pasu, to ešte dáme story. Bez pasu, no. To hovoríme inak už asi 4-krát na story. A nedáme to tam vôbec. Môžeme to tízovať takto. To hovorí až do konca filmu. Môžeme to takto tízovať a nepovieme to tam, no. Nie je v piči ten taxikár. Maťko má dosť. Ty máš v profilu strašne veľký nos, ty kokos. Máš tobogán. Taký, že keby tajčíš Karl Ladyboyovi a vonku je monzunové obdobie, tak mu neprší na kokot akurát. Včera, Lebo máš veľký nos. Ona iba ti to zdrapla a začali utekať, hej? To povieme neskôr. Vláďo mi to hovoril, len ja už som bol 12 pív deep. A oni vyzerajú, ako keby mali šimejla pod stolom. No takže sme si dali večeru. Povieme vám potom neskôr ten príbeh o tom páse a o tom telefóne. Zobral som ten papier, kde to bolo napísané, tak mu diktujem, že len taká Wi-Fi na heslo je, že PASA 2022. Napísal to tam a vrajím, že ale veľkým. A on to BASA? Nie, ty kokot, to 2022. Požičali sme si 2 skútre. Teda 3 vlastne, len jeden pre istotu, lebo to bolo dosť lacné, tak sme zobrali jeden pre istotu. Chalani spia ináč. A Ernie ochorel, chudák si paralén dával teraz ráno, ale bude v pohode a my s Kubkom sa ideme pozrieť, akurát sme si vraveli, že je to super nemať nič na pláne, natrieť sa pajdou a ísť sa voziť. Len tak, kam nás zavedú nohy. Bielu pláž.
No, it's fine. Thank you. My chceli práve predať perlový náhrdelník za $70 amerických vrajím. Či padli z jahody, alebo či kokos trafil do hlavy, alebo čo si myslia kurva o sebe. $70 som videl naposledy po kope na krštinách Kubových. Kubo má dieťa inak, neviem, čo som vám to vravel. Tak na krštinách sme s Radom mu hádzali, jak sa na cigánskych svadbách dáva do kolíbky normálne. Dá to dieťa a na ňo proste prídu kamaráti a krsnia, hádžu peniaze a čo robí ten kokot? Kokot nesie normálne sedlo z motorky. Keď ti pán Božko dá citróny, tak si treba spraviť limonádu. Akurát, že nám nadelili rozjebané sedladlo, ale tak si posedím na ňom, nie? Nám pán Božko dal jačmen, tak sme si narobili pivo. You buy beer over there or I have beer? Beer? You have beer? Okay, I will definitely go for beer. Mi rozumel, ty kokot, asi neviem. Nečakali sme, že zabočíme s kutrami z hlavnej cesty a dojdeme sem proste. Takže... Yeah, and I put vinegar. Put vinegar and it's no need to cook. That's it. Very good. This one is good. Very good. It's good. You can try later. Try. How? No, With my okay, finger? okay. Yeah. Okay. Čo to bude? I mean, it's good, yeah. It's good. It's like a snack. Yeah, but I feel more vinegar than the... Yeah, it's you like, put it too much. Yeah, it's like creamy. But you must eat everything now. Everything. Finish it. Konečne nás nafetujú. Starí nás nafetujú. Budeme so šatkou previazané, one. I like it. This one has a lot. Yeah. Usually Koreans people put it in the sushi. Really? Sushi. Okay. Oh, we finished it. Solidne. No long story short, proste išli sme okolo 4. spodniku. 500 metrov posledných nás prenasledovali také dve transky. A im vrajme, že nechceme od vás nič, proste, že give it up, že choďte domov a takto proste mi poslali do pičany. Stále za nami. Prídeme sa parkujú auta. Kde vás vyhadzujú nejakí tí taxikári a deťa vyhodí? Jaherného sme čakali, ten bol pozadu. A stojí tá piča pri Kubovi, alebo ten kokot, ja neviem, ja neviem už, aby som ho urazil správne. A iba som zbadal v periférnom videní, jak mu vybrala mobil z kapsičky, čiže s otvorenou kapsičkou chodil, čo je kokotina. No ja som tam do nej niečo dával asi. Poďme to domora dopovedať. No dobre, pokračujeme v tom. Kde sme skončili, že pravím to Kubovi, že kokona ti zobrala mobil. A som zbadal iba tú druhú. Jak uteká tiež preč, ale tú prvú ti hovorím, že ani stopy, ja neviem, 5 sekúnd muselo stačiť, alebo niečo, ani ja som nevedel, ktorým smerom išla piča. A zbadal som tú druhú, tak túrim za ňou, zastala predo mňou pri nejakom street foodovom stánku, normálne si začal vyberať také na špíze, tam boli nejaké mäsa a on že ja som začal húkať na ňu, že či si robí piču, že okamžite nech to vrátia, proste, že mňa to nezaujíma, že one. Ukáž mi kapsu tvoju lokot a otvorila kapsu a tam hneď vidím ten bordový pas proste s Kubovou nálepkou a presne som to zbadal hneď, že to je jeho pas. Som ho zdrápil odtiaľ a hulákam, že či si robí piču, že či je to príjem normálne, no vieš, proste reči, kde je tá druhá, nech okamžite ho zavolá sem a nech vráti mobil, lebo že je najebem a takéto proste to Do násilia. Ale však to nebije ženu, ale chlapa. No veď to presne, akože to by sme sa rozprávali, že to by som si dal na... Jak máš na PlayStation achievement, že si zbil transku proste, tak no, to tam nedáme asi. Že nech vráti telefón proste, že som videl, že ho ukradli a takto. No a táto bez nejakého akože protestu, bez ničoho, že OK, I give you back, ale im bola vykopaná jama pod trubím a tam bol hodený ten mobil. Ona mi ho iba ukázala na šupu, ona podľa mňa nevidela tú prvú, len mali dohodnuté, že... To miesto, kde to nechá. Čúrami, no. Áno. Jebe ti do piče. Najlepšie, že tu to ani nemám ako zistiť, lebo tá voda je tak teplá. Debil. Tak idem za tebou. Ty poď sem a zopakuj to. Alebo dohovoríme to potom. No Daj na zadní. No a daj na přední. Daj na
Čo ty skurvísin? Kozičky. Jebaná cesta, jebaná. Rado mal pocit. Rado má tých pocitov často a veľa. Šteknúť do niekoho dneska. Just anybody. Good love, fill my body up like a glass when you pour it all out. If you know me, you know I'm mine. Someone like me is hard to find. Ale hento vzadu sú delfíny do piči, vidíš to? Na moje meno to sú delfíny. Vyzerajú, že sa neboja, ty kokot. Mňa jebne. Aha. Mňa jebne. Aha, pod nami. Ty kokot. Wow. Wow. Čo tebe jebe? Circling through life without a piece of you. 7 out of 7 days I'm needing you. Vieš, že sa často dvaja delfíni samci nájdú, aby išli spolu loviť samice. Ja som to len videl. Good love feels like butterflies suffocating your insides. It's a late night, you know I'll try. I cannot picture when you ride. I'm mistaken thinking you were taken, knowing that you were always mine. And still I feel so surprised. You're always gonna be mine. I wanna be where you are. I just can't walk away. You drive me crazy. I lose it. And I wanna be where you are. I just can't walk away. You drive me crazy. I lose it. And I wanna be where you are. I just can't walk away. You drive me crazy. Toto bolo asi že jedna z najkrajších vecí, čo som videl. Bol tu úplne, že no vec, asi to všetci vidia, ale ten zráz, ryby, úplný pokoj, iba som videl ako ten taký akože prach, to som sa cítil, ako keby som lietal vo vesmíre. To je náš sprievodca JR. Hi JR. Posledných 5 minút čo najviac páčilo, lebo Kupko mi požičal svoje okuliare. Ja už mám odšnorchlované časy, aj pičovinky, takže... I just can't walk away, you drive me crazy. I lose it. And I wanna be where you are. I just can't walk away, you drive me crazy. I lose it. And I wanna be where you are. I just can't walk away, you drive me crazy. I lose it. And I wanna be where you are. I just can't walk away, you drive me crazy. Aťko je hladný a povedal, že je bitter dneska, že je horko. Ja som jedol oné, ale rád to
Ale tak, že do počutia mi treba starať. No už si hopsa z nohy na nohu. Do Reštiky 2,3 km. No nie 2,3, ideme hodinu busom, kamarát Fajka. Do Reštiky. Tak sme sa nedohodli. Nedohodli sme sa vôbec. Každý si myslí niečo iné. Mal som slúchatka, akože až tak by mi to nevadilo. Je to čistá voda z jeho úst, ale mal som slúchatka na ušiach. A že vraj tam mám dve kvapky. Dve kvapky. Keď sa človek napije normálne, že má ústa jak sisel, tak to sú dve kvapky. Super, Miško. Čiže toto by mi až tak nevadilo. Takto som ťa. Dobre. Ty sa mi vyľakal a preto on je Nevyľakal, aj to som sa, aj som sa vyľakal. 15-ročná, zase iba tvoje reči. Dobre, nemám na teba náladu. Daj mi pokoj, ja som na dovolenke. Ja som z Nasedím ti Cebu. do topánov, naštím ti do tej kapsičky, vyjebané fialráven. A ja ťa potom spijem. Dohodli. Bude kontent. Môžeš spať ty, Keby si mi nasral do topánok, ale budeš chodiť do topánov. keby si mi nasral do topánok, hej? Poďme si sadnúť, tu je Čo je toto za človeka? Vidíš, čo to je za človeka? Kričia na mňa do piče. Kurva! Nervózny som. Najedli sme sa a chytili sme teraz bus. Vôbec nejde 50, ani 30, ani 60. Si otrhnem hlavu o banánovník tu na... Ale ideme asi hodinu. 78 každý. Nice. 78 to máš. Euro 20 asi. 50 km. Môže byť, nie? No ide ako taký kokot. Toto je normálne, že z MHDčky by ho vyjebali hneď u nás. Hrozné. No, zabije ma. Fuj, Michal. Tu na rýchla kúpeľňa. Rádko, už nejaký parbuk tu nabol. Tu na je niekde v tomto priestore. Ale akože to je chlapské, že na to, že tu bol pavučisko, tak Rádko do tej sprchy vošiel napriek svojej arachnofóbii a... Poďme sa tu upiť a vadiť Filipíncom. Nie, ja už vadím sebe. Ideme sa dojesť s pičovín, čo sú tu celý deň položené. Sa ideme. To máte picko nakreslené. No to piču. No áno, to má mňa... What's this one? What does it mean? Story. How many days? Yes. Okay. So how many Nenarodená kačka. Ešte aj so žilami, čo? No akože nevojňa to vôbec zle. No, jak moje nohy, ty kokotrojňové. No, asi tak. Hovorím, nie zle. Ja jebni si to celé. 18 dní má tá kačka, Mišo. Tak. Miško, povedz. Skúšam nenarodenú kačku. And then put some vinegar. Kým si to Na zdravie. už to dáva, už to jedz. Like with the liver. It reminds me of the liver. Nie, to máš aj to perie, čo som mal ja. A tebe jebe, toto je perie, ty chuj. Fuj. Niečo mi vystreklo odtiaľ, ty kaka. Bývalý policajt. Drž píču, ty plešatý chudák. To sú že feathers. No chlapci, ja vám garantujem, že ja sa dovraciam. Je tam periem, ja som ho napínal, keď som to videl na videu a teraz to jem. Agino, čau. Alaj. Čau, Miško, čau. Čau, 3, Pozdravujeme do kina. 1. Čau. Kým nehryzeš do pičoviny, je to vajce. Vadí mi to tvrdé tam. No. Mne tam vadí to perie. To je soľ. Nie, je to tvrdé zobať. To perie. Ale Mišo to... Míšo, cítiš sa dobre? Odchádzame z hotela, ďalšieho presúvame sa v rámci jedného mesta. Prišli po nás nejaké, to nie je ani tu, to je, že nazvarané lešenie na motorke. Toto fakt, že nie je dobré, akože my ideme 15 km za hodinu a som tak jebe. Do piči, akurát kde. Dobre, no tak som si vybral z bankomatu a už mi jebe. Už mi kurva na hlavu. Maťko bude čučať, keď budeme každý so šľapkami novými. Miško prišiel akurát za pani, slušne sa jej opýtať, že či nemajú niekde kokosovú vodu.
A akože fakt, že normálne sa jej to opýtal, lebo však chcel vedieť a ona mu povedala, že... Orech som chcel celý kokosový. No. A ona mu povedala, že pile si na strom a si otrhni. Tu majú pri ceste takúto vecičku, že shoot your plastic bottles. Ale... Do piča. Čakáme na chlapcov v aute už. Chlapcom to trvá najdlhšie. Miškovačko. Finč, voda. Bohužiaľ. That fuck 'em up. I'ma do my stuff. Why you trolling like a bitch? Ain't you tired? Tryna strike a chord and it's probably A minor. They not like us. They not like us. They not like akurát na loď, us. ideme sa pozrieť na tí žraloky. Strašne veľa ľudí, je to trošku také, nie že nesympatické, ale je to proste, nie, ale že taká masová. Tak je to, no je, no. Aha, dívaj sa, To sa nedá si ani inak... Veď hej. No som zvedavý, kokot, akože niektoré môžu mať aj 8 metrov, takže som zvedavý. Let's see some sharks. Vraj ti jebe, však oni sú dva, ty kokot, to Mišo podobne. Piča sa mu plutvy dotkla. Čo? Piča sa mu plutvy dotkla. To je zakázané za 2000. 2500, dovidenia. Nejaké žraloky proste. To asi skôr veľryba viac ako žralok, nie? Veľrybo žralok. Žralok veľryby. Alebo. Ale nesmrdia ani nejaké. A trošku kopu, ale... Nie, tí Japonci. Miško si včera kúpil Jordany a už sú pinči a tiež sa čo odliepa? Tiež niečo odliepa, podľa mňa. Parádne, fantastické. Bolo to fantastické, si dovolím povedať. Myslel som si, že budú menšie trošku tie zvieratka, ale boli gigantické. Hovorili, že 2500 tých podrážok za to, keď sa ich dotknete. 3 razy sa o mňa šúchol ten kokot, pútvol do piči, už som 7000 deep. Zaspľuje na mňa ten kokot. To preč. Čaute, máme 26 a nachádzame zábavu v tom, že na seba pľujeme. Ja som len strátil nervy teraz. Netočil som nič. Tak to najbližšie, keď budeme vo Vestia v Prilbe, tak vieš, kde pôjdeme. V zákope na Ukrajine budeme, alebo v Poľsku. Jaj, nejdu si ku mne sadnúť, tak si mňa asi, že? Chceš cigáňu fotku? Daj mi cigáňu fotku, jasné. Kráčame na zipline. Miško, čo je? Čo je? Nemám rád výšky, ja to poviem. Praví ten guide, že just a few meters, but it's high enough to kill yourself. Teším sa veľmi, niečo sa nebojím, bojím sa pavúkov, ktoré tam budú, ale... Mišo v strese. Mišo stres. Ale podľa toho, že neviem, či fungujú, to nebude moc bezpečné, Miško. Čo? Ako to fungujú veci v tejto krajine. Mišo si kontroluje radšej všetky veci, lebo neverí tu na zamestnancov. Hovorí sa, že kameraman vždycky prežije, takže ja som safe. Tým bude kokočko.
stanočky hore na kostole. To je, keď prídeš na triediacu stanicu, aby vedeli, že títo sú na obličky, títo sú na pečeň. Ja zase, keď som to teraz uvidel, tak som taký, že Ideme. Čo, ako? Krátko, ako? Line 1, line 2, line 3. Ready to fly. Ready to fly. Lady. I am lady. Koko, no, chlapci. Get your sexy out. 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 Brzdíme, ale do piče. No jediný strach z toho som mal, že nedojdeme až sem, že ostaneme vysieť, ale inak úplne v pohode. A na to, že to malo trvať 5 minút, tak to trvalo koľko? 30 sekúnd? Minútku? No, neviem, akože 5 minút asi so všetkým aj s tým lajstrom, čo sa vyčísuje. Shanghai, TikTok boy. Ja som sa ho pýtal, on sám zašiel z ničo nič do lesa, ja sa ho pýtam, že kam ide? A on, že ticho, že idem nastrašiť vášho kamaráta. Už počuť. Right, man. Skvelé. Blast that shit back if you blasting. Hey. Uber X to Hidden Hills, give me something I can feel. If they come to Hidden Hills, then I know they know the deal. We just right there up the road, you can hit it with a stone. I be out here on my own, I'm just trying to set the tone. I've been kicked when I was down, none of that shit matter now. Niggas think they run the town, so we run them out of town. And they gotta relocate, got a different way they stay. Everything will be okay, man, just stay up on my way. Skid around ends with the bros, and I'm kidded to the toes. If I touch studio, then we got one. I be trying to laugh with the bros, by the odds that we know, but they can't. Mišo, máš minus auru za noc. Že si nos držal, máš minus auru. To nie, ale, tam není ale. Tam není žiadne ale. tak ja potom nemôžem dýchať. No tak to je tá aura. To je tá aura. Nie, mne sa nabere a potom... Shut your fucking mouth. Back and forth to Italy, my comment section killing me. I swear I get so passionate, y'all do not know the half of it. I grew up with the rap, some boys be crashing it and splashing it. And when I say they crashing it, I do not mean an accident. I'm still in the studio at 6:45, and my haters either on their way to work or they arrived. And I gotta own the things I rap about just for my pride. You know when it comes to pride, I can't put that shit aside. I've been kicked when I was down, none of that shit matter now. They be throwing in the towel, I do yellow tell-a-towel. They be watching what they say, especially when it's to my face. Everything will be okay, man, just stay up on my way. Skid around ends with the bros, and I'm kidded to the toes. If I touch studio, then we got one. I be trying to laugh with the bros, by the odds that we know, but they can't take a joke, cause it's down one. Think it's cause we live by the code, reputation to uphold, making me the one that gotta take the spot from. I be trying to laugh with the bros, but they can't take a joke. No, ako ináč, prvá zastávka a museli sme si dať pivo. Normálne, že džungľa a že žijú tu na originál. A zase spievajú karaoke.
A zase, a všetci tu spievajú proste. Človek ide po ulici a oni majú malú kuticu a tam majú mikrofón, televízor z karaoke. Prága a jebu normálne falošne spievajú karaoke. A že falošne, že hrozne. Stále nás straší ten kokot jeden, ten najvyšší, ten opičí. A sme sa rozhodli, že ideme teraz my nastrašiť jeho. Nevieme, ktorý to je, teda najprv. Musíme zistiť. Ja viem, ktorý to je, len oni všetci rovnako vyzerajú. Starý, no nie, vedia, teraz on začal kričať za mňou. Začal z ničoho nič za mňou kričať, ja som sa zľakol. Ja som sa zľakol, že sa niekomu niečo stalo. Zľakol, že niečo sa nikomu stalo. Zľakol. Odkedy jedia žltý banány? Ty koko, som myslel, že to jedia iba oni. Čierny? Ja som to nepovedal, to si ty povedal. Dobre. Ja môžem, ja som bežový. Ja si to môžem dovoliť. No čo ideš, ale tučný riadne inak ako malý. To ti poviem na rovine. Musel mať preto. To je ten veľšark. Môj syn. Môj syn. To je veľšark. No nemá kúty ešte, takže. To je veľšark? S ním plaval ráno bodkovaný, ty čo si šiknul. Uvidíš, kamaráde. To je chin shark. Môže nám pršať teraz celý budem mokrý. Prší nám a hrá nám takáto piesenka. Aťko, doplň to tam. Prosím ťa, tú pesničku teraz, že nám prší. Dobrú čiapku mi spravil Čavo, nie? Či? Chlapcom prišli baby. Baby sú tady. Môže, že nosia boxerky, Boh vie. Aj to je variant. Kúbko, idú nás pomasírovať. No veď jasné, len keď bude ona ti sedieť na chrbte a masírovať ťa a budeš cítiť jej kár pri tvojom zadku, tak asi by som sa cítil dosť nekomfortne. Už sú tady babení. Dnes som sa nahodil, ako keby jej išiel prihodiť ešte liter na vrch a že si chce nehať do zadku niečo dať. Čo? Fľašu od piva, že si chce nehať strčiť na do. A nech mu praskne v riti. Dobre, no choďte, chalani. No jasné. Tam vzadu zase pre istotu karaoke, počuť to z izby našej a je to falošné. No hrozné, akože hrozné. Tu sú baby. Jak prišli. Čo si tak... To je zlé, starý, počuješ to? To je strašné. To sa nedá počúvať. Starý, to je strašne falošný spev. Tento pán je tu, že asi s takou 18-ročnou dievčinou, pomocnička to môžeme nazvať, ale neviem. Účto papiere a orgazmy. Drop. No, chlapci už idú aj s babami. Toto bude strašné, čo sa tam bude diať. Mŕtve detičky v bazéne, tabletky porozhádzané, prezervatívy. To bude hrozné. Bože môj, prestaň už zavíjať. Kriste, Bože môj. No, rozkladajú sa. Aďo mi tu nás dole spod balkóna hovoril, že Radko mu povedal, že dúfa, že mu jedna poskače po vajciach petami. Takže držíme si palce. Fakt, akože henta keby je že superstar. Paľo Habera je v porote. Nešiel som ja na masáž, lebo bojím sa, že by mi ešte viac rozjebali chrbát. Už teraz je jak rozjebaný obuvák a bojím sa, že by som sa vrátil a trčala by mi kosť proste z krku. Alebo tak, no. Vyzerajú schopne baby, no tak snáď. Držme si palce, snáď Radko dostane svoje prianie. Ukážeme vám, je tu veľmi jedna zaujímavá vec. Po dlhej dobe sme našli v nejakom hoteli Trezor, čo je dosť podľa mňa devíza v takejto krajine, že si môžete odložiť veci na nejaké bezpečné miesto. Takže vidíme sa s Aťkom a ja vám to predveniem, ako to funguje tu s Trezormi. Držíme si palce. Ernest, my sme sa videli vlastne menej ako 10 krát zatiaľ za celý život podľa mňa, aj keď rátam túto dovolenku. Je to tak. Ako sa cítiš? Cítim sa parádne, zistujem, aký mám zničený chrbát. Boli to jak ďas, ale... Boli to? Snažím sa neplakať.
A... Pod pás nešla aj zatiaľ. Čo? Že pod pás nešla zatiaľ. Nie. Skade majú oni toľko sily, ty koko? Však má ty kokos z ruky, a keby robila v bani uránovej. Mi dáva na piču. Normálne v uránovej bani robila 15 rokov a potom keď už... No vyslovene má hrubšie prsty, jak hocikto z nás. Takže dobre vravíš zatiaľ, super. No, hovorím, že 5 sekúnd som tu ležal a som mal chuť sa zobrať aj do piče. Prečo sa to bolelo? Boli jak svinia. No, akože tlačíš. Ja si nemyslím, že toto takto má byť. Nie. Dariela to robí tretíkrát a prvé 2 razy skúšali na to psovi na ulici. Toto je... Ja som mal upchatý nos a práve mi ho uvoľnila cez chrbát. Chalanom sa páči, vy ste takí skeptickejší trošku. Tak páči sa aj mne, Hej. ale to boli. Jej sa to podľa mňa ešte viac páči, lebo má cikulu a dotýka sa chlapa. Takže toľko. Dobre, vidíme sa. Držíme palce. Daj si, tak, daj si. Tak, pekne, celé vypijeme, celé pekne. Tak, pekne, celé. Dobre, stačí? Dobre, užívaj si. Všetko dobre. Som zvedavý, koľko ľudí si toto všimlo. Možno, že skoro nikto, ale tak teraz už... Teraz už asi všetci. Ideme vám ukázať, Radko, poď aj ty sa pozrieť. Je veľkou devízou v tejto krajine, keď máte trezor. Môžete si niekde odložiť veci, kde sú zabezpečené, nikto vám ich neukradne. My tu máme trezor, ale asi nemajú vo svojej izbe a my sme našli. Je špecifický v niektorých veciach, ale má to, že si môžete... Na vrchu je dierka, kde si môžete hádzať, no normálne ako do prasiatka, proste peniaze alebo nejaké také veci, čo mi príde trošku, že nie je to úplne bezpečné, lebo keď je niekto šikovný, tak môžeš tam niečo strčiť a vybrať. Tak ono je to dobré, lebo hlavne tam môžeš hádzať veci, aj keď nevieš heslo. No jasné, potom už si to nevyberieš. No, ale keď už aj náhodou, že by si vedel heslo a že si tam nahádžeš cennosti, zlato, pasy, hlavne peniaze, tak cítiš sa možno, že bezpečne, že to tam máš, len taký detail, že keby sa náhodou niekto príde a že teda chce to zobrať, tak to zobere ten trezor a ide s ním do piče, takže... takže proste... Ale inak niečo ducha je, podľa mňa, keď s tým... Som chuj? Je tam hodina. To je možno čierna skrinka z 11. septembra. Speaking of shit. A vyslovene podľa mňa Žid by vybral odtiaľ tie drobné, čo sú tam jazykom tenkým. Ale proste môžete zobrať aj na záhradu. Ernest! Tu máš trezor, hej? Hej, nejaké. Kde sme, Radko? Sme v prístave v Santanderi, ideme na Negros, platíme nezmyselných 5 pesos zase za nič, poplatok. Environmental fee, Radko. Gringofi, A som to to nazval skôr. tak dávate aj lístoček za to, čo máš za to? No tak pozrieme, že či dajú ostatným lístoček. Tak možno, že nedávno, ale... Majú lavicu postavenú iba pre bielých. Že keď náhodou príde beloch, tak vyberú ďalšiu peťku. Turistov vždycky ojem. Preto. Tu hľadajú nejakého... Pozrieš sa, ako sa mi podobá. Áno. Chcem ho niekomu prirovnať. Vyzerá ako Mišo Tatko. Hej, úplne. Tak? Priatka. Mišo by už chcel ísť domov. No, on už musí ísť domov, lebo nemá peniaze. Už som taký, že... Prišli mi peniaze v pohodičke, ale už som taký, že ja mám vždy taký obrad na dovolenke, že je taký turning point pre mňa. On je vždycky večer taký, že predvedie. Večer je taký, že... Nehaj ma rozprávať, nehaj ma. A ráno je taký, že... Ráno je taký, že... No, vieš, taký som. Ja reálne teraz, ak ešte nie sa ma dotkne, alebo niečo, tak ho udriem pesťou do tváre. To je seriózne. Nie, mám vždy taký turning point na dovolenkách. Aj keď som bol s Barborkou na dovolenke, tak som nechcel proste. A teraz to bol tu, že už mám dosť. Už sa mi nechce byť. Je to tu pekné, videl som super veci, mám super zážitky, ale už mám taký pocit, že by som do Európy. Ale
akože, nie je to také, že budem vyplakávať, alebo teda, že budem, Teraz som zobral celý ten počkaj. nadurdený. Ja že nie si vlastne. Nie som nadurdený. Ale že si to budem kaziť, že bože, je tu teplo. Alebo ostatným, bože, alebo ostatným to vôbec, že celkovo, že skôr tie pozitívnejšie veci sa snažíš rozprávať. Presúvame sa, hlasíme sa z Negrosu. Zase mám Ernestovi poslať peniaze do piči, veď som už vracal. Vchádzame do arény, kde pohutia zápasy, ktoré sa nemali konať podľa pána taxikára, ale random na ulici sme ich ja som v svojej stanici. No chlapci. Že som si to pivo kúpil, sa mi bude dobre pozerať, ak sa jebú, ale nebú sa už ty. Mňa jebne. Sedia za tými stolčekmi, tí kokos, telefóny tam majú rozložené, tam stavkujú pri tých stolčekoch. Prvýkrát? Hej. Koniec. Aťko závislý na hazarde si ide staviť na to, že zomrie kohút. Nedám tam 200. Daj, choď za to asi, je tu na. Daj to na toho červeného. Neviem, jak ich mám inak rozlišiť, že... Alebo daj na modrého. Budeš mať väčšiu výhru. Koľko môžeš vyhrať? Neviem, aký je kurz. Na modrého si dal? Nie je to tu napísané, na modrého. Hej. Nemá jazda tam. Na modrého a húkam ho potom. No starý, veď tam dole vidíš profit, podľa mňa. 6-násobok výhraš. To je teda Young and Fresh. Do píči až tým pícom. Lístoček v ruke a Hroti a pomýšľa do piči, že ktorý je vlastne jej, ani to nevieme. No my nevieme, ale stresuje, pes, dívaj sa, stresuje. Že to rozhodca potom oznámi a zdvihne jednomu krydlo, že tento vyhral. Čo by sa stalo, keby tam nabehnem a rozkopem obidva tých kohútov? Alebo rozkopem jedného. 200 piči. A začal dobre. 200 podrážok piči. Ľudia sú ticho, toto sa mi dialo v Afrike furt. Niečo sa opýtaš, on ti nevie odpovedať a on bude takto civieť. Nevie, jak by ti povedal, že ti nevie Tak povedz, že I don't understand. Alebo ukážeš mu na mape, že kde sa chceš dostať, kde si, ale nevie, že kde sme vlastne podľa tej mapy. Ale žije tu celý život. Si od nervov ideš priebať čokolád. Rado povedal, Roztopenú, ty kokot, fuj. Rado povedal, že sa lepšie porozprávaš aj s chobotnicou vypraženou. Za to, že ti nechcem dať vec, ktorá patrí mne. Urazený kokot, kokot. Debatovali sme to a hotovo. Urmen, ideš a zbytočne. Míňaš si energiu, keď si douražaný. No, jasne som douražaný. Som boláč, aký si na 15 rokov. A ideme na predposledné ubytko. Atmosféra by sa dala krájať. No, ideme si to užiť. Posledné 3 dní na Filipínach ideme si to užiť na dom na strome. Pokus číslo 2, prvé video nám vymazalo. Zlatné sú strašné teórie. Tu nás vyhodili. No, vyhodili nás tu. Vyzerá to tam pekne. Tu nám jebli veci na cestu a... Hej, z autobusu bol tak prekraudený ten autobus, že sme vyhadzovali veci von oknom. Došiel chalán, došiel chlap za nami, že nás zoberie na skutri. Všetky, že Tento, no. 10 kilometrov, že tam, 10 kilometrov späť a že one by one, lenže to by sme proste tu načakali do polnoci. No. Podľa mňa to bolo, že by zavolal ďalších 10 kamošov. Ja si tiež myslím ináč, by nás naložili. No ale zase sa... Ale nechce sa mi trepať sa, akože... On hlavne nevie po anglicky.
On nevie po anglicky hlavne, tak rád mu niečo hovoril a zase sa na ňo pozeral, jak keby sa narodil akurát. Jak keby sa narodil akurát na túto zemeguľu. Chlapci, samopal tu má na zemi, tak pozor, hej, potom. Čo tam je? Samopal. Á, super. Jasné. My sa jak Jarda. Super, to je fantastické. Budeš ty good, kamarát. Thank you. Okay, so for free, guys? Is it for free or not? Asi hej, teda. Vidíš, ako sa to rieši, takto sa zjednáva cena do piči. Ja, no. Ja budem mať najväčšie stavy. Welcome to the jungle. Hello, sir. Zatiaľ sme stretli iba jednu chobotnicu. Jedno bunko. Chobotnicu sme stretli ďaleko viac. Druhá. No. Takže toto je plážička. Toto je náš bejvak. Dali nám vyložiť všetko jedlo z tašiek do kuchyne, lebo že prídu potkany. Že to vyňuchajú. Sme bare open, nemáme okná, nemáme izoláciu na dverách. Je takýto treehouse. Je na pláži. Ukážem. No a naša posledná zastávka, predposledná, je takýto treehouse, alebo eco lodge. Čo? Prečo? Sa začala smiať, keď som jej povedal, že sa bojím pavúkov. Kde je ten nápis? Jaký nápis? No spider, but we have spider, but not the big one, only the small one. Yeah, very small. Are they venomous? No, they're not venomous. They're just home spider, not the venomous one. We don't have it here. You don't have venomous spiders? No. And how big are they? Okay. Very tiny. Chceš ho Very vidieť? tiny? Yeah, yes. Už chceš ho vidieť? Mine is also very tiny. My But sister salty. is very scared of spider also. But they're not venomous. They just, hang up there, but they're not venomous. Okay. That makes me calm. Yeah. I don't think that we have venomous spider here. I don't know. To ide hore, to ide dole. Ja som dole. You can sleep down here. For sure that there's no spider. Rather than near the roof. Bigger chance that there are. Yeah. I like that you're making fun of me. Thank you very much. You're the best, thank you. Svieti sa tu hore, či čo? Vymieňame pohľady tu na... No nič. Dobre si. Mám ísť ja hore? Nie, veď idem ja. Ale nič tam nebude, však Ale to veď na to nie viem, že tu nič nebude, Miška, nie som kokot. Ti na hlavu do piče! Kopnem ťa do čela, ty kokot. Roztlačím ti ten telefon o hlavu do piči. Budeš mať jablko na čele. Massive spider, si kokot. Ale to nechápem, to massive spider. Ja ma neukľudnil ani náhodou. My sa aj v tom hamaku. Toto je akože golden, no. Hlavne pre Radka. Radko je viacej strese ako pred štátnicami. Tam vliezaš ako bohuž, keď išiel na tú vodnú posteľ. Ja by som mohol vyskočiť rýchlo. Jak na tú vodnú posteľ, keď vliezal. Toto? To sa porážajú strachy proste a Radko to zatiaľ bere ako čen. Hej. Zatiaľ. Lebo sme žiadneho nevideli ešte v tejto observation deck. Také príjemné to je. Tak svadobné, Mišo, môžeme si to... Môžeme to pokrstiť večer. Ježiš, nehyb s tým, kokot brzgá, to som myslel, že zvieratko nejaké. Budeme trošku tak každý jednou nohou rozbehnutý v paranoji. Vraj, ja som čítal v recenzii, že vraj Gekona našli v strede izby veľkého raz. To je v pohode, to by som zvládol. Akože jeblo by ma. A to je nepredvídateľné to, keď ťa jebne kusne, veď to je ako rytnačka. Neviem, bojím sa. Akože zľakol by som sa, ale tak veď Gekon je mieru. No mieru nie. Pavúk by bol riadny, lebo ten je rýchly ako kokot. Prečo to tam, aby to vytočilo to s tým asi.
Čo, keby si chceš infarkt uhnať? Hej, tak by som si to dobrovoľne vybral. Tu si človek Apple Watchky ti nepíšu, ale... Zdá sa, že trénujete. Váš štep je nezvyčajne vysoký. Radšej by som bol v Auschwitzi. Robil. Tak to je zlé. Ale na Strážnej veži. Ja na Strážnej veži, okej, tak potom aj. Pozri, Rádko, tu máš observation deck. Čo to je? No povedz mi. Taký. Však to je taký gekoník. Ja po tom, čo som videl včera v tom kanoiningu, tak toho sa bojím. Ten bol riadny, to bol chlapský, no ten bol vyslovene ako dlaň. Ten bol ako dlaň. Fakt, taký veľký. Poďme si jedlo vybrať. Kde? No, zlato. To je v pohode. Masívna jaščúrka A táto asi není... Masívna jaščúrka. Tento asi není tu na priklincoch. Zbijem ťa, ty kokot starý, fakt ťa zbijem. Prišli sme na to, že pivo sa tu, že ti nedonesú normálne z reštiky znútra, ale že si vybereš tam z chladiaka a na tabuľu si napíšeš čiarku. Takže ideme, rovno sme jej povedali, že budú preteky. Vyslovene, že... Mčo daj. San Miguel Pilsen. To je vyslovene striežka, to nie, no. Jem na to. No poďme pozrieť na to kráľovstvo. No boha. Sa upijeme. No, čo ti ja viem. Tak akože... No však a čo? Kamarát fajka, ale pod tým máš ešte ďalší ony. Pod tým je ešte ďalšia taká... Aha, okej. Tak sa upijeme. Aspoň mi nebudú vadiť balíky. Teraz? Rádko je ujo. Rádkovi sa narodila netier práve, takže sa ide upiť vyslovene. Dávaj na ňu, dávaj pozor, aby sa nestretla s Kubom. Ty si dobrý dement. Ty si ho počul, ty si ho nepočul, ty si bol hore v Lížnici, Rado vraví, sme tu sedeli, ešte čakáme na jedlo. Rado vraví, že ale že budete robiť pičoviny do filmu, že footage a content straničky, že budete robiť opičky na mňa, že mi Pavuka donesiete, lebo zoberiem nož a vás zabijem všetky. A no, nesmial sa pri tom proste, ja som mu to uveril. Čo ty, Káresko? Na co kameruješ, buzera? Rado je v sprche a... Choď mu pivo za ním. A netuší nič. Ty to vieš? Ešte chceme, aby dneska mal... Ešte aby bol taký nič moc, ale ráno mu povieme niekde už. Ide o to, že ja keby tú cedulku mi zhasol blesk, ty kokot z teba. Tak som si zasral, že ti vypol blesk, ty kokot. Rado, my neprdíme dneska, ale či? Že my čo? My neprdíme dneska. Ja som si nezajebal celé Filipíny. No to je kokotina. To je kokotina. Poď rýchlo! Ja je veď, dobre, veď, kokot. Ešte zhasnem tu na. Hurry up, Bukance! Poď skoro, Aďo! Viac. Poď skoro, už tu letí jeden, do piči. Do piči, pane! No, len zlepšenie, ale ja ho ujebem. Tu máme kokota dnuka v sieťke. Kokota v sieťke dnuka. A med, to nie je pol deci, Radko, jak sa pýtal, že v čom pol deci patrá. Ešte tiež rýchly update, vybuchla sopka. A dobre, že to prišlo v ich jazyku, no tak keby ste náhodou chceli vedieť, že niečo vás čaká tiesňové, tak toto je ono. Včera keď sme prišli, tak gigantický nápis Massive Spider Observation Deck. To môže potvrdiť? Radko bol dosť vyplašený a neviem, Poľutoval som rozhodnutie sem prísť. ale neviem, že či ho to niekedy počas toho jedného dňa napadlo, že to mohol byť aj setup a že to mohlo byť nami dané pre ten baračík. No jasne. Takže vyslovene sme tam... Tá prvá reakcia nebola na kamere, že tá vyslovene bol taký, že prišiel a... Čo má znamenať, že prečo je to, že má si Prečo by to tam malo byť, ale však okej.
Ďakujem pekne. Ačko, čo môj Zlatko? Ideme sa tetovať, Ačko špekuluje, lebo má záhu, je po opici. A natíska sa nám teraz taká veľmi zaujímavá otázka. Ja by som sa aj materi natiskol. Či sa ideme upiť dneska? Ako si? Nie. Ja neviem. Tak ono, povedal si, že pivo si dáš. No jasné, no. Len týmto začne. So just 48 pesos total. 48 pesos? Yeah. Okay, great. No, Sa mi páči, že ideme na random, lebo má sestra adresu, tak idem podľa polohy. Find user a tam, kde je 6.15 random štvrtok septembrový, tak tam je to príde. Ale to je tak pekné, keď ideš takto. Sa ti bude dobre plávať. Cítim sa dobre. No mu poďakuj a ideme. Vraj boli. Nás tebe to menej bolo. To máš aj bielú farbu? Kubík si to vytrpel. Ty skurvísi. Musíme sa na svadbe ocitli. Kto máte niečo proti tomuto zväzku manželskému, nech sa teraz ozve. Začnem pľačať. Mohli by nás na afterko zavolať. Popúšťame im filmy naše. 5. Ernest nepozná 5 bielých častí Černocha. Tak poď. zuby, No, dlane, áno, nohy, áno. Že chodidla myslím. Chodidlá, OK, no. OK. oči, Áno, to je čo? To sú 3? 4. 4. Piata ti chyba, kamarát. Piata. Však majiteľ. Okay. Okay, can we get 5? Ešte sme nedokračali ku tuk-tuku a ideme si dávať 3. a 4. pivo. No ale ja netočím preto, ja som daňovák. Ja chcem pozrieť, ako nám dá bloček tento obchod. I need a receipt. 2 bottles. I need a fiscal receipt. We are from financial message. We are from financial message, sir. We need a receipt. Kubo má outfit jak tehotná beložka. Ono, okay. No, we need fiscal. We need fiscal. Aha, jašťurka. Jašťurka. Stane ide. Fakt? Ty koko, tak toto je prvý. No tak ale otázka je, čo inému nejde do piči. Ešte aj ďalkové the first one with working tackle. What is not working here? Because it's the spaghetti is old. Z cesty, ako chodník. Yeah. Okay. It's new motor. New motor. Sidewalk. It's already 4 months. 4 months? Sme tu boli noví, sme nevedeli, ako chodia veci na Allegros. Domov pôjdeme za 20. Sme mu mali vieš čo povedať? India. 175? Ale čo ti idem ľudia? Vidíš mi ľudia? Počujem, aký máš prízvuk, už filipínsky, Ježiš, a tá, pozri, autobus do piči. Vidím, že si dáš ešte 2-3 piva a budeš vymýšľať kokotík. Muchas gracias, Afilia Fosas Adoros. Muchas gracias, afición, esto es para todos. Ty koko, čo tam, odkiaľ to išlo? Muchas gracias, afiliación. Máme asi tak 4 minúty vypýtame jedlo a Ačko proste pretáča takto strany hore-dole, tak vravíme, že on je mentálne retardovaný, že my sa o ňu staráme. Maybe you can switch like Vypýtaj si jedlo už. Ja tomu to nerozumiem. What about? I mean, I can. Ask him a riddle. He's very slow. You can be here with us. Like, is it possible to swap pork with beef? Is it possible to swap like him away from the table? Yeah, can we leave him here? Like we pay and we leave him here so you can take care of him? I'm so sorry. I don't know what to work. I'm so sorry. Yes, he's so sorry, Tico. Yes, he's so sorry. Si jebnutý. Is it possible if we pay him like 2,000 pesos? If we Miško, poslednú stovku si give us someone instead of him to our table? A teraz Aďo vytiaľ kameru
ty čuráčik, aby si urobil nejaký footage mňa ako geja. A to sa ti vôbec, že nikdy nepodarí, aby si vedel. A vypni to! Lebo tu urobím scénu pred celou toto, ešte takú scénu, že si to nezažil ešte. A tu ti hovorím, kamarát, to si ešte nezažil. Jak on vychytal ten zlý nádych, čo gejovia robia, že oni sa zle nadýchnú. Ja ti to neviem povedať. A ty si sa mňa pýtal, že či ja som išiel na herectvo? Hlavne, ak si napríklad casting Nemca, nemám problém. Ďakujem. Servus. No. Je, ale tak akože môžem skúsiť, čo ja viem. Ja viem hrať. Pozri, ako zároveň smutného mám. Videl si? Brutálne. A teraz šťastného. Videl si? Brutálne. Teraz neutrálneho. A to je, no, základná. Ale som si dúfal lajko. Počúvaj ma. Ernest hovorí. Zabudni kameru. Dostane se dělá. Pojďme, Hondo. Pojď tu kameru. Pojď tu. Červone, tak tam je zároveň. Stále se lidi. Přátelé, tady, jsme chtěli. Prepni ho, doma je. Runa po zpěvání, kamarádi, pozrite na to. Neuvěřitelné sa stalo skutočnosťou. Moji Elka tam 74 rokov oslavuje. Neuvěřitelné jubileum, zaspěváme maďarské hitparády. A buď, okeďme do huď, hodíme do huď. Dáme teraz Prepni ho do Irska ho prepni. Spooky singing out there. Happy birthday. Look, everybody's scared. Like anybody's caring, you know. Fuck all this shit. Bring me another beer. I'm thirsty as fuck. Take your top off. And take your top off. Nemôžeš kričať, ty kokos. To mi nikto nerozumie. Že tu na tie Filipínky tak fungujú, že čašnička sa zrazu vyzlečie, keď nepovieš. Mišo postavil na Ja puding. som postavil na puding a už uvoľme. Syčala voda. Actually, all of you are so hot. You're lying. I'm telling the truth. Podľa mňa má hrubší hlas, ako by mohla mať. Kto teraz? Keby ho Peťo odhalím- alebo Jano? Jano by mal... Ale toto je Čalaďo podľa teba? Starý je... Na mňa. I don't know what Je pekný. Chcem niečo povedať, že pekná. Kobe. Daj sa k tomu. K tomu sa daj. Ideš trubiť? Ejo. Ernest sa spadala čajka a sa ho pýtal, že excuse me, are you from Israel? Do mňa 100 čertov. Fino, čo brbleš? Nerozumiem ti ešte raz. Ako? Ja potrebujem, aby tu zvonil. Volajú nám z recepcie, lebo máme late checkout. No vyslovene nevolajú. Answer daj. Nie, málokrát sa mu to povedalo. Kde mám? Kde? Málokrát sa mu to povedalo. A kde je answer? Kde to je? A teraz čo mám urobiť? Kde je answer? Zelená čapíka. Co? Kto volá? Yes? Hello? Yes? Would you like to extend your stay, sir? Not really. We are leaving. No, we're good, but we need a transfer to the airport. Yes, sir. It's already arranged. Okay, great. All right. See you at the lobby in a few minutes. Yeah, see you in the lobby. 10 minutes?
Alright, that's okay. 15. Let's do 20. 20 minutes. 20 minutes, yeah. Alright. Okay. Goodbye. Bye-bye. Píč. S kokotom. What I can share with our Rozprávame sa práve Kecáme s majiteľkou. so manažérkou hotela. Ja som sa jej pýtal, lebo ona povedala, že má veľmi zvláštne meno, tak som jej povedal, že nech nám ukáže proste nejaké IDčko alebo čosi. Jak máš napísané po anglicky, že given name and surname, tak surname bolo, že Topov proste tam bolo napísané. Také škandinávske, nie? Tak zvláštne. Topov. A given name bolo, že Tekio. Tekio. Hej. Tak sa to vyslovuje, A sme pozerali na ňu, že čo? A že proste potom, keď sme sa dali dokopy, tak bolo, že Tekio Topov. Sa mi páči, že sa nikto nesmeje v kine teraz, na tom sa mi páči, že vyslovene je ticho v sále teraz. Ale my dvaja v tej 6. rade proste, že si jebeme pesťami po kolena. Take your top off. Guys, bye. Sa nás bavili. Dievčatka, čaute, máme 18,5 promile, cestujeme na letisko. Bohovi. 23 hodín cesty. Bohovi. Ja som si s každým depol, oni mi chceli ruky podávať, ja som každého naučil, ako sa depuje a s jedným sme aj šplechli. Musíš trápiť. To v aute nedáme. Take your top off. Po takoj musíš spolať. Hello, sir. India. There's just one terminal, right? Okay. Akože ja som rozhodol o tom, že tu je iba jeden terminál. Ja mu hovorím, že tu je jeden terminál, že OK, šlajte. Chobotniština, úradný jazyk. Chobotniština. Otvorí mi ten kokon vyjebaný. Už ti otvoril. Can I get like tieň? Noha? Can I get a tieň for noha? Thank you, sir. Yeah, we have a dap. Yeah. Thank you. Pleasure to meet you. I'm sorry for my friend. Rozhodli sme sa natiahnuť film o ďalších 10-20 zbytočných minút viac, lebo už teraz je zbytočne dlhý a nie je to smiešné. Rozhodli sme sa, že dáme proste pre fans of aviation túr celým letiskom, hej? Ak si chcete z niekto pukance zobrať alebo tak môžete, lebo teraz ideme prejsť o letisko v Dumagete. A je to jedno z top letisk najväčších na svete, majú tu vodopády ako v Singapúre, akorát vyššie, tak asi môžeme začať. Tu je zárubňa a toto je zvyšok letiska. Ďakujem, to je celé. Myslím, že túr bola v pohode, že sa vám to ľúbilo. Stay tuned a odsekedy dáme túr z ďalšej inej obývačky. Sedeli sme si pri pitučke vzadu a na celé letisko, kde je 5 ľudí, tak vyvolávali nás, že Ernest Loureiro, Rado Gulasa. Vyvolávali nás, že už máme bordovať a vyslovene sme poslední, nikto tu není. Pozri sa, celé lietadlo nabordované. Nikto tu není, už je celé lietadlo nabordované, len my ideme, lebo sme vysetkávali. Thank you for waiting for us. Je pravda, že nebyť Ernesta, tak neodletíme ani do Manily, ani do Singapuru, ani domov. Sa mi páči, že hovorili v tých inštrukciách, že that's when you take the top off. Take your top off. Take your top off. Tak to spinka. Ahoj, Frustík. How are we feeling? Si počúval Coldplay? India. We made it. Naspäť. Rádko už je triezvy. Vzduch už není vlhký. Vzduch je úplne taký, ako vám rád. Ernest stratený. Vydržal to s nami, frajer. A vidíme sa zase o rok. Kam pôjdeme? Počkaj, Kuba, sa spýtam. Čaute, po výlete. Ideme nepiť teraz aspoň 4 dní a potom si pôjdem na hladinku niekde. Dohoda. Kde sa vidíme na budúce? Neviem.
uvidíme, ja by som si dal nejakú Afriku, alebo by som išiel do Ameriky, kľudne Kanada, alebo niečo také. Saskatchewan. Uvidíme, do Saskatchewanu chcem ísť, hej. To musíte sa to pozrieť. My sa pozrieme. And I feel like I could do what I want. Living, I'ma do what I want. And I feel like I could do what I want. Living, I'ma do what I want. And I feel like I could do what I want. Living, I'ma do what I want. And I feel like I could do what I want. Living, I'ma do what I want. Feel like writing a movie, yeah, that shit will be groovy. Anything that I want, anything that would move me. Next step, I'm on my shit, and I'm living with love. Ain't no question, all praises to my angels above. Take a trip, a couple women, couple swims to the groove. Set a move to the tune. Rockstar in the news, rockstar on YouTube. Now my nigga, you lose. Keep my head up, never let up in my face what I choose. On this journey, pronto burning, catch the signs and the clues. And I'm dripping, yes, you catching Virgil tag on the shoes. Can't forget I'm on Zoom.